dobrý deň, ja pánovi trošku vás privítam teraz netradične v mojom terajšom kanáli To Mladík. Došlo 70 hradíčov odberateľov, ale tento video bude už úplne na čo iné. Nie je to predpokladané, nie je to skoro reálne, ale možno to bude. Ako Viedeň je pekné mesto, teda pekné pamiatky a také veci, ale vecička, ktorú ja nechápem je, že nakedy bude bývať vo Viedni. Áno, dámy a páni, počujete to správne. Nakedy možno, keby náhodou ja vôbec sa presťahujem do Viedne, tak to by bolo už fakt divné. Asi nemyslím, že by sa to stalo, lebo Bratislava je tiež pekné mesto, ale Viedeň povedať, že je viac historickejšia, ale aj viac kultúrnejšia ako Bratislava. Zároveň je tiež vec, ktorú by Bratislava potrebovala, ale sa dá robiť Bratislava skôr metropolné mesto, a nie je to úplne mesto pamiatok a takých vecí. Druhá vecečka, Viedeň je aj viac týchto brakodrapov. Mesto je to mesto, aj ktoré má veľa brakodrapov, hlavne 200 metrových. Také veci. Čo Viedeň sa oplatí navštíviť, aj keď tam nebývate. A tretia vecička, to má aj dobrú dopravu. Možno tam je metro, čo je celkom dobre. To už nenávidí od Bratislava, teda mala mať metro, ale nebude mať, lebo povedali si asi, že to je blbosť, takže budeme budovať ostatky, takže v našom není metro zatiaľ, čo vo Viedni, Budapešti a takých veľkých mestách je metro. Aj vo Viedni. Viedeň sa počíta, že má viac než Bratislava a Ljubljana dokopy. Keby sa spojila Bratislava a Ljubljana dokopy, to by bolo 6 000. A Viedeň má 1 milión, takže asi chápete, prečo vám to hovorím. Druhá vecička. Viedeň je aj viac považované za pekné mesto. Lebo o to hovoril, že to je pekné mesto, ale možno tam, neviem, či tam nie je hrad, lebo možno je v takom meste, ako je Viedeň, je možno hrad. Ani o tom nikto nevie, ale Viedni tak môže byť taký hrad, ale je to pekný výhľad na viedenské Alpy. Čo už sa netýka prírody, pretože tam sú len, je tam len trošku tejto. Trošku tam je, pánovi, asi viete, čo asi než iný. Jak vám hovorím, tak fakt bude. A druhá vecička, tiež je spokojný hlavne v Bratislavu, vďaka toho, že tam nechodí skoro nikto. Len pár troch Američanov a pár troch Európanov, ale tak, aby sa povedal, ako je na Slovensku. A Bratislava je tretie najľudnejšie mesto na svete, áno, najľudnejšie, asi chápete, prečo tam iba nechodí. Keby tam bolo aspoň metri, také super pamätky, keby tam bolo viac obyvateľov, ale keby tam bolo aspoň veľa migrantov, tak to by tiež bolo dobré, ale migranti sa nepočítajú tak ako obyvateľe, takže sa proste len týchto, to proste len ľudia, ktorí prišli napríklad z krajín, ktoré teraz je vojna. A vám to budem hovoriť aj často, že migranti sa nepočítajú ako osoby. Oni sú ľudia, ale nie sú osoby mesta. Napríklad Jemen videl takýchto migrantov ako občanov, lebo to je ich rodná zem. A Bratislava to nedovolí ani za korunu, lebo si myslia, že toto je koniec sveta, že tu prídu takí migranti, že nás budú ničiť, že nás budú hovoriť, že sa budú a také veci. To nie. Migranti sú tiež nemajú svoje čaro, ale nie si predstaviť, že by ste mali viac obyvateľov, ale potom viac radu. Si chápete. Viedeň má veľa obyvateľov, lebo Rakúsko je aj veľká krajina a hlavne má trošku o 1 milión obyvateľov, má trošku menej ako Česko, ale má 9 miliónov. Aj keď sa zdá, že to je Rakúsko také dobre, není to také, lebo napríklad svojimi krásnymi Alpami, Dolomitmi,
či veľmi tu vlastne Taliansko, ale nie, pre mňa som bol veci trošku. Také veci. Vlastne v tom trošku je pekné prírody jej majú a hlavne to tam je najviac. Možno tam je to krajina, možno, že to je krajina s druhým najväčším počtom malých kúpeľov. Maďarsko evidentne prvé. Rakúsko není. Nie je na tom zle. Napríklad majú samé termály, nemajú len také umelé bazény, ktoré smrdia. Keby mali ako časí prístup Chorvátske, keby mali, lebo skoro to si nemajú, ale keby mali prístup, tak by bolo skvelé, lebo by si sa potom dostal z Rakúska do Slovenčí, do Chorvátska. Čo by sa nepáčilo Maďarom, ale Maďari aj tak teraz majú Slovensko, čo je celkom nedobré. Má väčšia hranica než my Ukrajinu, ale možno to je väčšia hranica, lebo ako je, videli ste aj pár takýchto, ale otázka je taká. Dakedy presťahujem sa do Viedne? Je to veľmi aj intenzívna otázka, na ktorú sa budem v ďalších videách proste venovať. Budem hovoriť a veľa veci. Prosím, sledujte môj kanál, my som dneska ďalšieho odberateľa na kanále Milan Dík a to je ďalší. Pozriem si, je to taký určite rakúsky odber a také veci, ale budeme sa o tom rozprávať a také veci, že kedy sa ako to budem Viedne určite sa presťahujem, alebo si tam budeme hľadať len robotu na život. Toto sa budeme rozprávať aj v nových častiach, napríklad ďakujem za 80 odberateľov a také veci, ale to už na budúce video. Ďakujem tomu, že sme dnes včera nastavili na 265 odberateľov a skoro máme 15 000 tak musím dosť pochváliť hlavne fanúšikov, ktorí povedali napríklad Super Gamer a tak. Odkaz aj v ňom videu, ale dajte mu odber, aj keď nemá dosť funkčný YouTube kanál. Čo je tiež toho sklamanie a Super Gamer by mohol mať ďalší kanál, lebo v podstate účet je strednávny na 7 rokov. Tak na čo si mi založiť kanál by mal 1000 zliadnutí, 10 000. Také veci. Normálne je to, keby si normálne neviem čo. Také veci, fakt príklad ani z Viedne, že Viedne je to pekné mesto, ale aj nejde sa pár cigánov a migrantov a aj pekné veci, ako je nadávko, ako sú nadávky, nepekné fotky, to sú také ženy, ktoré tam budeme, proste, ktoré sa vydajú, že sú najlepšie outfitované na svete a nič to nie je reálne, sú to ženy, ktoré sa predvádajú, že sú najlepšie na svete. Možno aj také veci sa tam udejú, ja neviem, ale otázka je také, kedy sa predstavím do Viedne, ako to bude, ešte raz. Kedy sa predstavujem do Viedne, ako to bude a ako budú vychádzať videa, či nepojem aj tam do aké pamiatky, lebo to je nové nepreskúmané mesto, čo bude. Ale logicky nepôjdem, aby by tam bolo ešte, keď som nemá ani YouTube kanálu. Alebo to pred 2 hodinami, alebo pred 6, keď to napríklad svoje prvé video. Takže bojím, ešte v roku 2023 a za chvíľku bude 2 roky na YouTube. Dámy a pánovia, na koľko sa nám to blíži a fakt dávajte like to odbery. Pokiaľ to Milan Dík bude ešte väčší. Zabudnite aj na kanál Arhad Pro, čo je tiež dobrý kanál. A minulé video akože dalo mi na tom záležať a hlavne to som tam hral. A my plánujem ešte doeditovať veľa videí.
či nie videí, ale jednu snímku, ktorá je tiež dobrá. Je to aj na to video, ktoré som natočil, v podstate som toho dal v sobotu, až keď to nemám výplus. A výplus je tiež veľmi dobrý, lebo vyhrať tam 8 hier, potom vyhrať dve hry a také veci. Možno tam vyhrať aj 10. Sa nevie. Ale vie sa jediné. Pesťujem sa doviedne? Možno áno, keby náhodou dá taký problém s robotom a také veci. To ma to nemusím ani riešiť, lebo hlavne ide o to, aby som len bol v krásnom meste, aby som mal lepší život a ešte aby som mal lepších bývajúcich, ak tento vidičer. Tak toto sú Bratislavčania úplne. Ale fakt, bude o tom aj po výšku videa, kedy sa presťujem a ako to bude s jednou, ale hlavne, že som tu a točím pre vás videa. Ja. Dneska možno ešte dáme toto video na YouTube, nevieme, ale možno dáme, keby náhodou dá aký problém, kde tady bude veľa zliadnutí. Conflation. A tak, dámy a pánovia. Bude o tom aj video, kedy sa presťujem a ako to bude, ešte to nevieme, nie je to na 1000% isté, ale tak. Ale bude o tom, kedy sa presťujem a také veci. Ale hlavne je že som tu, točím pre vás videa na kanál Zaujímavých zaujímavosti o Minecrafte a ARA Pro. To sú takéto všetky veci. Ja sa budem rozprávať o tom aj v minulých aj v ďalších videách, ako mám ich pripravené, ten short, s tou najlepšou sezónou posteli. Nie na Slovensku, ale v YouTube mojom kanáli a také veci. Ešte raz dávajte lajky, odbery a vidíme sa možno zajtra. Nevieme, ale možno zajtra večer. Keby náhodou dačo. Keď prídeme šťastne do Bratislavy, možno zajtra ideme aj do Zajtra zajdeme troška kľúč aj na hranice so Slovenskom. Však? Áno, ideme a ideme tam pozrieť krásnu goru len tak na chvíľu, lebo potom cesta do Bratislavy to má vtedy od niečo je nie je vôbec veľa. Tak keby si zjedol